Pasívny príjem. Pasívny príjem je taká mantra, ktorá ľudí úplne priťahuje ako magnet. A pasívny príjem je ďalšia kľúčová téma Premium Business klubu. Napadá ma minimálne 5 vecí, cez ktoré vedia Premium členovia získavať pasívny príjem. Kryptoroboti. Je to špecializovaný postup, kde ľudí od A po Z naučím, ako si nastaviť svojho kryptorobota, ktorý bude za ňo pracovať 24/7, bude mu obchodovať za ňo podľa jeho nastavení bez akejkoľvek emócie a bude mu získavať nové pasívne príjmy. Samozrejme, súčasťou toho je aj vysvetlenie rizik, naučenie risk managementu a ďalších vecí. Taký člen dostáva poradenstvo, čiže je mu zodpovedané na jeho otázky a tým pádom to má stále kvalitnejšie. Takisto budeme v roku 2026 učiť ťažbu kryptomien, čiže aké stroje nakúpiť, kde ich nakúpiť, kde ich umiestniť, koľko to stojí elektriky, aká je prevádzka, kto to servisuje, ako to ťažím, že každé 4 hodiny získavate nejaké bitcoiny, to je úplne famózne, ako ich viete zamieňať, ako to prepojíte s burzou a všetky kľúčové informácie. Takisto máme vernostný program, tzv. Cashback, čiže ten člen každý kvartál sa posúva ďalej a v podstate našim zámerom je, aby členovia boli dlhodobí členovia a máme množstvo členov, ktorí sú s nami 2-3 roky a budú pokračovať ďalej, no a budú za to dostávať odmeny navyše. Čiže tým, že sú členovia, tak budeme im šporiť na ich účty bitcoiny, ktoré im budú vyplatené v prípade, že dosiahnu platinového člena, to znamená 5 rokov s nami v klube a dostanú veľmi, veľmi príjemný balík bitcoinov. Dlhodobá odmena za sprostredkovanie. Členovia sú motivovaní. Prečo ja by som dával peniaze nejakej reklamnej spoločnosti alebo Facebooku alebo Instagramu? Radšej tie peniaze dám členom a budú ich dostávať dlhodobo. Čiže priveď nového člena a získaš každý kvartál z toho peniaze. Čiže krásny pasívny príjem, niekoľko stoviek mesačne, kvartálne, čo je úplne super. No a spustili sme aj proces Hero systému, kde ľudí učím, ako si Hero nastaviť, aký obsah plniť, ako tam získavať členov. Na Hero je fantastické to, že proste ak sa ti tam prihlasujú ľudia, potom ti každý mesiac platia. Čo je príjemné, postupne si vieš vybudovať niekoľko stoviek eur mesačne. Takže aj o tomto sú pasívne príjmy v Premium Business klube. Chceš sa to naučiť? Pridaj sa.